Dobrý deň všetkým. Dnes si ukážeme ďalšiu variantu kotla od známej firmy Maga, slovenského výrobcu, konkrétne Maga DX. Je to drevosplyňujúci kotol, ktorý môže pracovať aj na naturálnom ťahu komína, alebo má zabudovaný priamo aj spalinový ventilátor. Nemá lambda sondu ako tá kvalitnejšia premiovka splyňovač. Môže fungovať na základe aj riadiacich jednotiek s ventilátorom alebo na samoťah komína. Základná riadiaca jednotka môžem len zapnúť buď na permanentný výkon ventilátor, vypnúť alebo zapnúť, kedy môžem riadiť otáčky ventilátora. Čiže jednoducho začne konštantne spalinový ventilátor nasávať z plodiny z kotla, alebo tam môže byť vyššia rada riadiacej jednotky, kde môžeme zapojiť aj čerpadlo ladomat medzi kotlom a akumulačnou nádobou. Môže riadiť teplotu kotla, máme tam snímač teploty kotla, snímač teploty spalín, máme tam ešte riadenie otáčok ventilátora, čiže taký vyšší level. Samotný kotol z prednej časti, keď sa pozrieme, má dvierka na čistenie výmenníka, dvierka na prikladanie paliva, dole dvierka ku popolníku, ku vymetaniu. Keď si otvoríme horné dvierka, máme tu raz, dva, tri výmenníky a horný korpus kotla, čiže ten plameň prechádza trikrát cez výmenník. Tie výmenníky sú ešte obsiahnuté ešte zavierovačmi alebo turbulátormi, ktoré zvyšujú účinnosť, pokiaľ spaliny prechádzajú cez tento turbulátor, tak ešte kvalitnejšie narázajú na výmenník tepla a intenzívnejšie odovzdávajú teplo do vodného výmenníka. Samotná hrúbka steny kotla je 6 mm. Tu vidíme teplomer. Kotol spĺňa samozrejme normu Euro 5 aj Ecodesign. Tu si treba ešte ukázať klapku zakúrovaciu, čiže ako náhle otvoríme, ideme prikladať drevo, môžeme otvoriť klapku a ten plameň bude nasávaný ventilátorom priamo do komína a nebude unikať ten dym do priestoru. Toto je konkrétne variant 28 kW. V stredných dvierkach vidíme rozmer spaľovacej komory. Šírka spaľovacej komory pri 28 kW je 35 cm, čiže môžeme rezať drevo metrovicu na 3. Potom v dolnej časti je umiestnený liatinový rošt, samotná díza. Ten plameň prechádza dole cez tú dízu, cez tú šamotovú dízu. Samotná šamotová tryska je v dolnej časti umiestnená špeciálne tak, že keď naložíme drevo priečne, nie pozdĺžne, tak drevo vlastne spadne do tej dolnej časti, tam sa nahromadí najväčšia žeravá pahreba a ten plameň je nasávaný ventilátorom alebo ťahom komína priamo cez tú trysku smerom do zadnej komory, kde dochádza k horeniu toho drevoplynu. Sekundárne do tej zadnej komory privádzame vzduch cez spodné nasávacie trysky alebo otvory. Čiže tieto vzduchové kanály nám privádzajú vzduch do tej zadnej časti komory a sú ohrievané od samotného roštu, čiže ten vzduch je už predohriatý. Čo sa týka komory, spomenul som, že šírka komory je 35 cm, čiže drevo dávame na šírku, aby sa voľne skotuľalo do tej zadnej steny. Hĺbka je 40 cm a výška od najnižšieho bodu po samotný vrch výmenníka je nejakých 56 cm. Čiže veľká spaľovacia komora, to má každý rád, naložiť veľa dreva. Tu vidíme ložisko na zachytenie kľúčky, aby sa neopotrebovalo. Dvierka majú šamotovú alebo túto izolačnú tesniacu šnúru pre zabezpečenie dobrej tesnosti. Na tých stredných prikladacích dvierkach máme ešte regulátor vzduchu. Keď otvoríme tento nasávací kanál na väčší výkon, tak vlastne drevo sa rozhorí v celej tej naloženej komore. Čiže kotol pôjde na plný výkon odrazu. Keď priškrtíme tento nasávací otvor a necháme viacej otvorené dolné dvierka, tak vlastne získame pomalé a dlhé horenie. Tu je klasický regulátor ťahu horenia, kde máme ten reťazkový termostat. V hornej časti som neukázal, tu sa montuje reťazkový termostat, on je dodávaný štandardne v cene kotla a tá reťazka môže riadiť celý proces horenia, alebo to môže byť riadené potom elektronickou reguláciou, ako sme si ukazovali. Keď otvoríme dolné dvierka, tam už je len popolník na vyčistenie popola. Tu vidíme tie rošty, na ktorých prebieha to horenie.
Z boku si môžeme ukázať dochladzovacú smyčku. Je osadená v hornej časti kotla. Tu dávame snímač ventilu, pravdepodobne DBV, teraz neviem presný typ, DBVT, čiže 3/4 coľový dvojcestný ventil. Tu máme snímač, tu máme smyčku, prívod studenej vody, výpust horúcej vody. Tu je výstupný vývod 6/4 coľový s vonkajším závitom. A vzadu máme vstup ku výmenníku. Keď si otvoríme tento výmenník, alebo to čistenie výmenníka, tu vidíme vstup do horizontálneho výmenníka a tu je kryt samotnej spaľovacej komory. Toto keď otvoríme, tak je tam vidno priamo spaľovaciu komoru a tú trysku z hornej časti. Čiže tu dochádza k samotnému horeniu. Do tejto komory privádzame ten sekundárny prívod vzduchu spod kotla, čiže je predohriatý. Tu ešte vidno rozdelenie komína, ventilátor spalinový nasáva vzduch stadeto dole a môžeme si ukázať detailne z tejto strany. Čiže spalinový ventilátor vyfúkava z plodiny priamo do komína a tým pádom robí potlak ešte z hornej časti. Pokiaľ by vypadol prúd a mám dostatočný ťah komína, tak ten kotol môže horieť aj na základe naturálneho ťahu komína. Čiže ventilátor môže fungovať alebo nemusí. V dolnej časti kotla máme vypúšťací ventil a spiatočku 6/4 coľovú s vonkajším závitom. Čiže dobrý kotol s veľkou komorou na klasické kúrenie drevom, či už drevosplyňujúcim výkonom za pomoci ventilátora alebo naturálneho ťahu komína. Čiže kotol na drevo klasicky bez elektroniky alebo s elektronikou. Ďakujem pekne za pozornosť, pozdravujem, pekný deň.